Často rozmýšlám nad tým, že do jaké míry jsem tu na světě a v životě zodpovědná. Zodpovědná za seba, tak to je pro mě dost také samozřejmé, ale do jaké míry jsme zodpovědní za druhých. Do jaké míry nám druhý dovolí, aby jsme byli zodpovědní za nich. Teraz konkrétně hovorím v podstatě o své dospělé dcere, nebudem to zakrývať, že jednoducho neustále pociťujem ešte potrebu byť zodpovedná za ňu, hoci viem, že je dospelá, už má dieťa, ale niekedy sa mi zdá, že ona nie je dosť zodpovedná za to dieťa, takže ja musím byť za to dieťa zodpovedná. A je to taký neustály, by som povedala, náš rodinný, životný kolobeh. Moja mamička tiež neustále mala pocit, že musí byť za mňa zodpovedná, ešte aj keď som bola úplne dospelá, či je to dobré, dcera mi vyčítá, mama, potom nie som samostatná, potom tak alebo tak. Na druhej strane, keď už som dneska od nej odchádzala, pýtala sa ma, kedy prídeš. Takže neviem tieto hranice určiť. By som povedala, že to je taká pohyblivá hranica tejto starostlivosti. Alebo takisto o priateľov, že koľko smiem tomu priateľovi povedať, koľko pravdy priateľ znesie, koľko sa dá, s kým, ako. To sú také dennodenné rozhodovania. A druhá vec je taká, že keď už naozaj neviem, že čo mám robiť, tak vtedy prichádza na pomoc niekto, kto nás prevyšuje, niečo, čo je vyššie, ako sme my sami, naša viera. A nasledujúcu báseň som venovala úvahe nad niečím takým, čo som vám tu trochu už povedala. More ľadu, podo mnou jediný môj nepozorný pohyb a svet stratí rovnováhu. Rozbité vedomie nebráni myšlienkam v neustálom prebleskovaní. Vlhký list, ktorý prilne na pokožku. Ranný srieň zrežeš dychom stopou úst, trváš v slabikách už vyslovených. Zodpovednosť začína sa vo sne. Nič sa nedá sceliť. Takto som, pane, ďaleko, vychýlená zo stredu svetla, cez úzký priezor sklopených viečok, strážim svoj pridelený priestor. V súvislosti s týmto strážením ma napadná ešte taká zvláštna, nie zvláštna, ale proste ďaleká príhoda. Ešte v 70. rokoch som učila na základnej škole a išli sme s deťmi do školy v prírode v Červenom kláštore. To je to veľmi ďaleko autobusom a veľmi to bolo fajn. 2 týždne bolo to v zime, cez zimné prázdniny. A vracali sme sa naspäť a keď sme boli v oblasti Vysokých Tatier, tak naraz padla na cestu obrovská hmla. Deti aj kolegyne už boli učičíkané cestou. Ja som sedela vpredu vedľa šoféra a vtedy mi hlavou prebleskla taká myšlienka, ty nesmieš zaspať, ty tu musíš byť, ty sa musíš rozprávať s týmto šoférom. Jednoducho som mala pocit, ako keby, neviem, celý ten autobus alebo všetko to, čo existuje okolo mňa, záležalo od toho, či ja zaspím a či ja ako budem stále pri vedomí a sa rozprávať s pánom šoférom. A myslím si, že to bolo fajn, lebo ku koncu cesty mi šofér povedal, že ďakujem vám, že sme to spolu zvládli, tak to bola taká jedna z najväčších pochvál, ktoré som v živote od celkom cudzích ľudí dostala. A mali by sme toto robiť, ale aj bez ohľadu na to, či nás pochvália, alebo nie. Alebo nie? Asi áno. Teraz budem čítať z knihy Miznutie anielov, ktorá je venovaná pamiatke mojej mamy, ktorá bola jedným z anielov a zmizla. A básne sa volá Zriekať sa. A nemohla prestať. Z týchto dní, z týchto zimných dní a ich opakovaní, z ich ťažkých svitaní,
liturgia práce a písania, ako by more v hmle vystúpilo pohrdlo a nedovolilo nič, už nič, ako by zmizla schopnosť prijať a pohostiť troch anielov 11. decembra 2007 odpusť, nemohla som prestať. Prvýkrát som mohla chytiť pero do ruky 3 mesiace, toto je dátum 3 mesiace po maminkinej smrti. Keď maminka zomrela, tak sme ju pochovali na krásnom malom dedinskom cintoríne v Krškanoch a leží tam, ale ja som si ju potom raz, keď som bola na návšteve v Korutánsku, v Rakúsku, za takej zimnej, mrazivej noci umiestnila do súhviezdia Plejád. Neviem, možno poznáte súhviezdie Plejády, to je také 7 takých menších, malých hviezd, ktoré tvoria súhviezdie. A neviem, akým si spôsobom mi to pripomenulo mamu. Plejády. Súhviezdie 7 hviezd s rôznou jasnosťou si tam, ako sme ťa milovali. Spätný pohyb do lona a strach. Reťaz iných síl, keď moja hviezda padá hlboko pod nohy. Kde vtedy spí moja líška, kde môj had? O Bože rastlín a zvierat, neskrývaj v zimnom miznutí listy a steblá tráv. Kde moje modré líšky v zime spia? Už nikdy nikto nezomrie a úzké stopy srn sa v zvírenom snehu rozdelia. V tom období som sa pri písaní viac začala zaoberať svojim detstvom a príbehmi z detstva. A báseň má taký dosť dlhý a ťažký názov, ale neviem, možno pochopíte, čo som tým myslela. Fragmenty miznúceho teroru detstva reči. Fragmenty miznúceho teroru detstva reči. Žena, ktorú poznáš. Krajina v dennom svetle. Tie nočné sny. Ľahké nočné mori. Už nechceš. Len tie svetlá. Keď si sa vrátila z detského do nechceného sveta. Porcelán a politúra pretretá kyanidovou vôňou marhuľových semien. Vždy zo sna len krátko zobudená. Kde si zase bola? Pol voltál. Povieš len tam, tu, doma. Kým v lese smútili za tebou maliny, z kože zlečené mladé hady, drobné kuny, ako za úteky prestať, prestať. Bola som v podstate veľmi dobré dieťa, jedináčik, rozmaznaný, dobrý. Jediné, čo bolo, som odchádzala z domu za deťmi a zabudla som sa niekedy vrátiť. Tak tieto otázky, slovenčine aj maďarčine, slovenčine otec, maďarčine matka, boli na dennom poriadku. Že, jak som povedala, tu, tam a tak ďalej, v podstate som sa nemohla stratiť, lebo sme bývali na dedine a v tých rokoch, v 50. rokoch na dedine to ešte bolo tak, že ak som bola náhodou o 5:30 na ulici a išla som smerom domov, tak sa ma hociaká teta opýtala, Miluška, kde si bola, čo si ešte není doma? To bolo také celkom akože normálne, to znamená, že vás strážila celá dedina, ale aj tak. Jediné tresty, ktoré som dostávala od mojich rodičov, bolo za neskore príchody domov. Teraz, keď zvonil tu zvon, ma napadlo, že na dedine to bolo úžasné, že mali sme prísť vždy so zvonením večerným domov. Ano. V zime to bolo o 6:00 a v lete sa mohlo o 8:00. A tu, keď som bývala v meste, teda aj bývam, tak to mi, ten rytmus zvonov mi nesmierne chýba. A takisto mi chýba ju tie mamine otázky, ktoré ma vtedy veľmi znervozňovali, že kde som bola, čo som bola, čo som robila. Teraz sa ma to už nikto neopýta a bola by som rada, keby sa ma to mal kto opýtať.
terč pasce reči teroru dětstva. Terč pasce reči teroru dětstva. Nikdy sa nepomýliť. Nikdy nezačať prestať. Zelená krížová cesta cez lúky, z kopca Kalvárie sa na bicykli spúšťať, padať do škváry na dlanie, na kolená. Prať krv z už bieleho, čistého, ako teta Jozefa perie na dvore v korite. Organtín zásteriek, blúzok, šiat, marivo čipiek, ich stuha v bielizníku, na múre chvost jašterice dorastá k jazyku detstva, teraz píšem v jazyku Otca, Sveta 12. augusta 2008. Tá veta, že píšem v jazyku Otca, to nie je žiadna štilizácia, to je pravda, lebo môj materinský jazyk je maďarský, moja mamička bola Maďarka, ale ja píšem po slovensky, aj som bola, teda som chodila do slovenských škôl, čiže najlepšie ovládam tento jazyk, ale jazyk, ktorým sa mi prihovára mama, bol iný, čiže sa hovorí, že každý najlepšie vie v tom materinskom jazyku. Som asi výnimka, že ja mám jazyk otca. A doma sme sa rozprávali veľmi presne, ja s mamičkou maďarsky, s otcom po slovensky. Otec s mamou, keď boli za dobre, tak k nej maďarsky, ale keď sa hádali, tak otec slovenský a mama maďarsky. Takže v podstate ani nevedeli, čo ktorý hovorí. No ale to už tak je. Takže vždy, keď všetko funguje a poznáte tie pocity v živote, keď vám všetko tak nádherne plynie, všetko do seba zapadá, ako reťazky, ako očká do seba, takže vtedy je v podstate jedno, že čo hovoríte, akým jazykom hovoríte, hlavné je, ako sa dívate, ako na toho človeka reagujete, akým spôsobom prijímate seba, svet a tých ostatných. Pripravené strieľať v tme. My, trúfale lukostrelkyne. Bude taká tma, že ju budeme môcť nahmatať. Bude taká tma, až bude svetlom. V oku stred zúfalého terča v neustálom pohybe, akoby neopetovaný sen, veľký hlad tela, z kruhu vytrhnutý jediný deň, ústa, úst, telo, tela, žena, muž, krátko a kruto sa milujeme, bude taká tma, že ju budeme môcť nahmatať, bude to také tmavé svetlo, bude to ako prvé napísané telo.